Priviesť nový život na svet je tá najkrajšia, najzodpovednejšia a pre udržanie populácie ľudstva dôležitá udalosť v našich životoch. Aj preto mesto Bánovce nad Bebravou zorganizovalo slávnostný obrad uvítania detí do života, ktoré sa narodili v roku 2023. V iných mestách to je tiež tradíciou, my sa teda týmto spôsobom tiež snažíme túto tradíciu v Bánovciach vytvoriť. Som veľmi rád, že prijalo 22 manželských párov so svojimi deťmi toto pozvanie a takouto maličkosťou sme aspoň prispeli k tomu, že sme ocenili to najzácnejšie, že priviesli na svet nový život. V priestoroch Mestského kultúrneho strediska sa 30. januára zišli rodičia i deti, ktorí prijali pozvanie mesta k tejto udalosti. Podľa mňa je to veľmi dobrý nápad a myslím si, že každá mamička takéto niečo ocení. Narodenie bábätka mnohí vnímajú ako zmenu k lepšiemu. Naučí nás to zodpovednosti a veľmi sa z toho tešíme. Narodila sa v decembri, bol to taký vianočný darček pre nás a tak sme spokojní, šťastní rodičia. K lepšiemu, určite k lepšiemu. Máme to veselšie doma, je nás viac. Slávnostnú atmosféru dotvárali básne, spev i tóny v podaní učiteľov a žiačky Mestskej základnej umeleckej školy. Svoju účasť rodičia potvrdili zápisom do pamätnej knihy a z rúk primátora si prevzali darček i ružičku. Myslím, že minulé roky to nebolo, takže je to veľmi milé, keďže je to také formálne. A tešíme sa aj za milé slova, aj za darčeky. Za rok 2023 sa narodilo 109 detí, z toho 53 chlapcov a 56 dievčat. Z chlapčenských mien bolo najpopulárnejším meno Matej. Potom nasledovali Matúš, Michal, Marek a Martin. Z dievčenských mien prevláda Eliška, nasleduje Alžbeta, Ema, Olivia. No, veľmi to zmenilo život, ale tak je to také krásne, príjemné obdobie. A sme radi teda za toto podujatie, lebo určite budú mať detičky pamiatku, ako aj rodičia. Máme našu prvorodenú, takže nás to veľmi potešilo. Ako sa volá? Alžbetka. Slávnosti sa zúčastnila i prvá narodená Bánovčanka v roku 2023, Timejka. Narodila sa 2. januára, predčasne, mala sa mať 5. februára termín a bola to prekvapená, že máme takéto ryšavé dievčatko pekné. Počet obyvateľov Slovenska má v mestách z roka na rok klesajúcu tendenciu. K 31. decembru 2023 mali Bánovce nad Bebravou spolu s prímestskými časťami 16 437 obyvateľov. Oproti minulému roku je to pokles o 257 ľudí. Trend je taký, že je pokles obyvateľov a preto veľmi radi vítame takéto podujatie a preto sme aj zorganizovali toto uvítanie do života. Zoznámime sa s inými ľuďmi, možno, že to priniesie niečo aj pre malú. Zaujímavý projekt. Teším sa veľmi. Rodičom malých Bánovčanov narodených v minulom roku blahoželáme a deťom prajeme, nech sú vo svojich životoch obklopené šťastím, láskou a najmä nech majú pevné zdravie.